Ahojte, dnešné info bude také info na DIY. Budem to natáčať za 15 plus odoberateľov, teda za 18 odoberateľov. To je také ako keby za 15 a za 20 to sľubované video s mojim psíkom. Hej. A bude tam nejaké scénky zvonku a tak. Len aj keby som dosiahla 20 odberateľov, tak tento týždeň to nemôže byť až na budúci víkend. Ale to je vedľajšie. A pri DIY bude mi pomáhať Belinda a Kled. Kled, ukáž sa. No to je jedno. Ja vám poviem, o čo ide. Ide o to, že ja budem niečo vyrábať cez DIY. A vlastne ja ukážem návod, a ukážem vám 3 veci alebo viac, a ukážem vám aj nejaké tipy a nejaké veci, ako napríklad toto, alebo niečo iné a poviem. A prepačte, že to občas zrýchlujem alebo čo. Prepačte, že to občas zrýchlujem. Ale sa to dozviete vo videu, takže ja nevidím problém. A toto video bude Mm-hmm.